Je tu síce chladno, ale si myslím, že keď slnečko bude svietiť, tak tu bude paráda. Na týchto záberoch to je to jasne vidieť. Je veľmi pekne upravené všetko. Trávička, pláž. Tak to vyzerá toto okolie. Dnes je nedeľa 21. Počasie sa naravne zlepšilo, však je to vidieť na týchto záberoch z okolia nášho hotela, kde sme ubytovaní. More máme blízučko. Je tu pekný pohľad, dokonca teraz som objavil aj hankerových, malou Hankou. Majka ide s nimi. Takže takto to vyzerá v nedeľu 21. Tuto je veľká lúka, takže miesta je tu na slnenie habadej. Posunuli sme sa o pár metrov ďalej. Tak to vyzerá. Však tam máš na boku napísané. Teraz ideme na pivečko. Práve sa vraciame od mora do našeho hotela. Jeho okolie vyzerá. Golfové ihrisko, snáď si aj zahráme niekedy. A tam vzadu, tam je kem. A Majka došla. Kde je to, no? Ktorý si tu na takto odpočíva. A kde máš polovičku? Aha, tam už má kamarátku. Majka ide na izbu, dáme si kavičku. Ešte nech ide. Tam je konečná? Aspoň trošku sme sa povozili. Mávajte, mávajte. No prosím, do prístavu ideme. Super. Asi Majka. Konečná. A sme na mieste. Asi si budeme musieť vystúpiť. Radšej vystúpiť. Konečná. Tak sme sa dostali do centra.
je nejaký prístav lodí, tak si to prezrieme. Áno. Ahoj. Tak to mám za veľký zážitok. Končí.